na čo nám je AI, je na to, aby nám dalo čas. Pretože AI a robotika sú v princípe jediné veci, ktoré mňa napadajú z reálneho sveta, okrem biologickej možnosti upravovania človeka, ktoré nám vedia dať čas. A čas znamená slobodu. Neviem si predstaviť moc väčšie hodnoty, ktoré by ľudia ako generálny princíp mali používať. Veľká časť toho, čo som v živote vybudoval alebo pomáhal spolu vybudovať, je postavené na knižkách a filmoch a často si s nimi pomáham. V tomto príhovore spomeniem minimálne 3 filmy. Jeden je In Time s Justinom Timberlakeom, druhý je Iron Man a tretí je najlepší film všetkých čias, kto so mnou súhlasí, Interstellar. Ten prvý, In Time, je presne tá metafora na ten čas. Keď si odmyslíte všetky negatívne konotácie, kto ste ten film videli, tak si uvedomíte, že v konečnom dôsledku peniaze a iné hodnoty sú v konečnom dôsledku iba deriváciou samotného času. Takže toto je moja definícia, k čomu je nám dobré AI a robotika.